Niekedy si myslíme, že veľkí sú vždy silní a že nás vždy ochránia. Ale občas príde chvíľa, keď aj oni potrebujú pomoc. Pri pokračovaní príbehu o smetiarskom autíčku Maxíkovi vás opäť vítá Panda Milý. V dnešnej časti Maxík zachráni ocka Bruna. Chcete vedieť, ako sa mu to podarí? Pozorne počúvajte. V mestečku aut bolo tiché popoludnie. Maxík pomaly jazdil popri ockovi Brunovi a pozoroval ho pri práci. Bruno sa pohyboval pokojne a opatrne. Vedel presne, kam ísť, čo zdvihnúť a ako všetko bezpečne upratať. Maxík obdivoval, aký je ocko silný a šikovný. Keď Maxík videl, ako ocko pomáha ostatným autíčkam, cítil veľkú hrdosť. Bol rád, že práve Bruno je jeho ocko. Keby bol raz ocko hrdý aj na mňa, pomyslel si potichu. Bruno sa na chvíľu zastavil a pozrel na synčeka. Maxík, pri skládke buď vždy opatrný, povedal láskavo. Nie je to miesto na hranie. Maxík poslušne prikývol. Zrazu sa od kontajnerov ozvalo tiché praskanie. Niekde medzi starými papiermi a suchými krabicami preskočila malá iskrička. Najprv sa objavil len maličký plamienok, ktorý sa pomaly krútil vo vzduchu. No vietor jemne fúkol a oheň sa začal zväčšovať. Z kontajnerov sa pomaly dvíhal sivý dym a okolo bolo cítiť zvláštne teplo. Malý ohník sa menil na skutočný požiar. Bruno sa hneď rozbehol ku kontajnerom. Musím ten oheň zastaviť, kým je ešte malý, povedal odvážne. Opatrne sa snažil odsunúť veľké vrecia a staré krabice ďalej od plameňov, aby sa oheň nerozšíril. V tom sa však pohla veľká kovová rúra, ktorá ležala na kope odpadu a zosunula sa priamo pred Bruna. Bruno skúsil cúvnuť. Potom sa pokúsil otočiť na druhú stranu, no úzka cesta bola zablokovaná. Ach jaj, toto nebude jednoduché, pomyslel si. Medzitým sa malé plamienky ďalej rozbehli po suchých krabiciach a oheň začal pomaly rásť. Okolo Bruna sa krútil dym a vzduch bol čoraz teplejší. Maxík všetko sledoval. Keď uvidel stúpajúci dym, zašepkal. Ocko! Videl, ako sa Bruno snaží dostať von. Videl veľkú kovovú rúru, ktorá mu zablokovala cestu. A videl aj to, že oheň je každou chvíľou bližšie. Maxíkovi sa srdiečko rozbúchalo rýchlejšie než zvyčajne. Nikdy predtým nevidel svojho ocka takého neistého. Bruno bol vždy silný, vždy vedel, čo robiť. No teraz potreboval pomoc. A práve v tej chvíli Maxík pochopil niečo veľmi dôležité. Nemusí byť veľký ani najsilnejší, aby mohol niekomu pomôcť. Stačí mať odvahu. Musím ockovi pomôcť, povedal si rozhodne. Rýchlo sa rozhliadal okolo seba. Musím nájsť vodu, povedal si potichu. Zrazu pri ceste zbadal hadicu. Tam, zvolal Maxík.
Priblížil sa čo najbližšie a zhlboka sa nadýchol. Pokojne, pomaly, zvládnem to, povzbudil sa. Opatrne otočil kovovým kolieskom. Najprv sa ozvalo tiché zasyčanie a potom začala z hadice striekať voda. Maxík rýchlo nasmeroval prúd vody na plamene pri kontajneroch. Voda zašumela a oheň sa začal pomaly zmenšovať. Plamene začali slabnúť a dym už nebol taký hustý. Ocko, teraz skús cúvnuť, zvolal Maxík. Bruno sa pozrel na Maxíka a jemne prikývol. Dobre, synček, verím ti, povedal pokojne. Opatrne zaradil spiatočku. Veľká kovová rúra sa trochu pohla. Ešte trošku, povzbudil ho Maxík. Bruno zabral všetkou silou. Ozvalo sa hlasné škrípanie a zrazu sa cesta uvoľnila. Bruno konečne vyšiel z nebezpečného miesta von. Oheň bol uhasený. Bruno pomaly prišiel k Maxíkovi. Chvíľu len stál vedľa neho a pozeral sa na ňo s tichým prekvapením v očiach. Maxík, povedal ticho. Na chvíľku sa odmlčal, ako by hľadal tie správne slová. Dnes si bol naozaj veľmi odvážny. Pomohol si mne a ochránil si celé toto miesto. Maxík cítil, ako sa mu rozžiarilo srdiečko. Bruno pokračoval. Možno som sa mýlil. Nemusíš byť ako ja. Môžeš byť tým, kým chceš ty. Maxík sa usmial. A ak chceš byť hasičským autíčkom, tak by si ním mal byť. Maxíkovi sa rozžiarili očká a na tvári sa mu objavil malý šťastný úsmev. Cítil, že ho ocko naozaj chápe. A Bruno si v duchu povedal niečo, čo by predtým nikdy nepovedal. Niekedy úlohou rodiča nie je ukázať cestu, ale dovoliť ju nájsť. V tú noc Maxík zaspával pokojne a s úsmevom. Keď pomaly zatvoril očká, objavili sa mu tiché a krásne sny. Snívalo sa mu o tom, kým by raz chcel byť. O odvážnych hasičských autíčkach, ktoré pomáhajú ostatným. A o tom, že aj tie najmenšie sny môžu časom vyrásť na niečo veľké. Pretože sny sú ako malé svetielka, ktoré svietia hlboko v našom srdiečku a ukazujú nám cestu za tým, čo máme radi. Preto, kamaráti, zapamätajme si jednu vec. Nezáleží na tom, aký sme veľkí, alebo čo všetko už vieme. Dôležité je mať dobré srdiečko, veriť svojim snom a nebáť sa pomôcť, keď nás niekto potrebuje. Každý z nás je výnimočný práve tým, aký je. Lúči sa s vami vaša Panda Milí.